Zdravím vás. Dnes si posvietime na úplný základ každého jedného projektu. Na jednu kľúčovú otázku, od ktorej závisí, či sa vôbec pohneme z miesta. A verte mi, správna odpoveď naozaj dokáže otvoriť dvere k úspechu. Takže, čo to bude? SROčka, neziskovka alebo občianske združenie? Ak ste niekedy na Slovensku niečo zakladali, tak túto dilemu určite poznáte. A vôbec to nie je len o papierovačkách. Je to rozhodnutie, ktoré zásadne ovplyvní, kde a ako zoženiete peniaze. Áno, počujete správne. Práve toto jedno jediné rozhodnutie na samom začiatku môže buď otvoriť, alebo naopak úplne zavrieť dvere k financovaniu. Ak sa rozhodnete zle, môžete sa rovno pripraviť o kľúčové granty, bez ktorých sa projekt možno ani nerozbehne. Takže, čo nás dnes čaká? Pozrieme sa na to, prečo na tomto rozhodnutí tak veľmi záleží. Zosúladíme typ subjektu s cieľom projektu, ukážeme si pascu rýchleho založenia, ktorá vyzerá lákavo, ale vie byť zradná, a hlavne povieme si, ako postaviť pevné základy, ktoré sú pripravené na granty. Na konci by malo byť jasné, či je daný projekt nastavený správne. Poďme na to. Takže prečo je to také dôležité? Lebo vo svete grantov jednoducho neexistuje univerzálny kľúč. Niektoré výzvy sú otvorené vyslovene len pre firmy, iné zase striktne len pre neziskovky a ak máte zlú právnu formu, tak sa na takú výzvu ani nemôžete prihlásiť. No a cena za zlú voľbu, tá vie byť poriadne vysoká. Predstavte si to. Automaticky vás vylúčia z grantu, ani sa naň poriadne nepozrú. Stratíte kopu času a peňazí na zmeny v registroch, ktoré sú navyše administratívne náročné. A čo je najhoršie? Ujde vám vlak. Zmeškáte príležitosti na financovanie, ktoré sa už nemusia opakovať. Poďme teda na to hlavné. Ako zladiť právnu formu s tým, čo vlastne chceme s projektom dosiahnuť? Pretože presne o tom to je, o dokonalom prepojení štruktúry a poslania. Pozrime sa na túto tabuľku. Táto ukazuje úplne perfektne. Ak je hlavným cieľom zisk, napríklad pri nejakom technologickom startupe, tak je jasnou voľbou SROčka. Tam sa cieli na granty pre inovácie a zamestnanosť, ale väčšinou sa vyžaduje spolufinancovanie. Ak ide o verejný prospech, sociálne služby, kultúra, životné prostredie, tam je skvelá neziskovka, kde je šanca získať až 100% nákladov. No a potom je tu občianske združenie a toto je dôležité. OZ-ko sa často podceňuje ako niečo len na malé lokálne akcie. Omyl! Z pohľadu grantov je to asi najuniverzálnejšia forma. Cez OZ-ko sa dajú realizovať obrovské projekty, rozvoj cestovného ruchu, veľké festivaly a dokonca aj prevádzkovať sociálne zariadenia ako napríklad domovy dôchodcov. Je to neuveriteľne flexibilný nástroj. A v čom je ten zásadný rozdiel v požiadavkách? Pri SROčke musíte mať do bodky presne zapísané predmety podnikania, ktoré sa 100% zhodujú s tým, na čo žiadate grant. Nesmie tam byť žiadna odchýlka. Pri neziskovke alebo OZ-ku je to o niečom inom. Tam sú kľúčové stanovy a jasne zadefinované ciele, ktoré musia preukázať, že naozaj robíte niečo verejno prospešné. Takže v skratke, firma versus živnosti, neziskovka versus poslanie. Dnes je všetko online a rýchle. Založiť firmu či združenie je otázka pár klikov. A presne tu číha taká malá, ale veľmi nebezpečná pasca. Pasca rýchleho založenia. Pretože rýchlosť bez rozmyslu môže projekt pochovať hneď na začiatku. Chcete zaručený recept na to, ako grant nikdy nezískať? Je to jednoduché. Prvý krok. Použite nejakú všeobecnú šablónu z internetu, ktorú si len skopierujete. Druhý krok. Do cieľov napíšte desiatky všeobecných fráz typu podpora všetkého dobrého. Tretí krok, zapíšte si činnosti, ktoré s grantom vôbec nesúvisia. No a štvrtý, finálny krok, berte celú registráciu len ako nejakú otravnú formalitu. Garantujem vám, že toto sú presne tie veci, ktoré posudzovatelia grantov hľadajú a ktoré pre nich svietia ako červené varovné svetlá. Dobre, dosť bolo strašenia. Ako sa týmto chybám vyhnúť? Ako sa od obyčajného papierovania posunúť k skutočnej stratégii a postaviť projekt na naozaj pevných základoch? Ideme na to. Presne tak. Tento citát to vystihuje dokonale. Založiť subjekt nie je len o papieroch, je to o stratégii. Toto si treba zapamätať. Nie je to len o vyplnení formulára. Je to strategické rozhodnutie, ktoré definuje budúcnosť celého projektu. Preto je absolútne kľúčové, aby bol celý proces registrácie naozaj dôkladný. Aby sme si prešli všetky možnosti, všetko si poriadne nastavili a mysleli na ciele, ktoré chceme dosiahnuť. Tu je taký jednoduchý kontrolný zoznam.
Úplne na začiatok analyzovať, čo je vlastne dlhodobá vízia projektu. Potom zistiť, na aké konkrétne granty chceme cieliť. Následne zadefinovať úplne presné a cielené činnosti a ciele. Pripraviť zakladateľské dokumenty tak, aby už v sebe odrážali požiadavky grantov. No a až na záver, keď toto všetko máme, vybrať si tú právnu formu, ktorá do toho celého dokonale zapadne. Takto vyzerá strategický prístup. A tým sa pomaly dostávame k záveru, k tej poslednej, ale asi najdôležitejšej myšlienke. Predstavte si to ako stavbu domu. Právna forma to sú základy. A všetci vieme, čo sa stane s domom, ktorý stojí na slabých základoch. Skôr či neskôr sa zrúti. Presne tak je to aj s projektom. Ten čas, ktorý investujete na začiatku do správneho nastavenia, sa vám vráti 100-násobne. A dáte tak svojim nápadom tú najlepšiu možnú šancu uspieť. Skúste sa teda zamyslieť, sú základy vášho projektu postavené naozaj pre úspech? To je tá otázka, ktorú si treba položiť predtým, ako urobíte akýkoľvek ďalší krok, pretože správny základ nie je len nejaký začiatok, je to prvý a najdôležitejší krok k úspechu.